Náročný týždeň majú za sebou popradskí extraligoví tenisti. Cez štvrťfinále a neúspešné semifinále sa prepracovali až do záverečného súboja o bronz, v ktorom vyzvali drakov z Matúškova. Oči preplač ostali popradským tenistom Zemeška a Poprad Tatry po zdrvujúcej semifinálovej prehre 0-5 s favoritom a obhajcom extraligovej trofeje Sláviou Bratislava. O dva dni neskôr bolo potrebné zmobilizovať sily a sústrediť sa na súboj o bronz proti drakom z Matúškova. V rovnakej zostave to Popradčania zvládli a iba v jedinom neúspešnom zápase prišli o sety. Po triumfe 4-1 obhájili tretie miesto z Vlaňajška. Teraz sme my boli trošku asi favoriti papierovi, kdežto v stredu prišla nabitá Slavia s Davis Cupovými hráčmi, takže to bolo trošku iné, ale žiadneho supera netreba podceniť. Aj v Matúškove hrajú super chalani, výborní hráči, takže bol to dobrý zápas. No dnes sa to otočilo na našu stranu. Medaila poteší, je to super, je to výborný výsledok pre klub, pre reprezentáciu mesta, takže urobili sme všetko preto a získať medailu v extralíge počas tak silného ročníka si myslím, že je veľmi vzácne. Podmienky boli veľmi ťažké. Fakt, aj zápasy boli veľmi náročné pre hráčov. Som rád, že nikto sa nezranil. Chceli sme určite tú medailu, to tretie miesto, takže mali sme večeru dobrú, tam sme to prebrali takticky a vyšlo to. Spokojný s umiestnením je aj šéf klubu Igor Lupták, ktorý spoločne s kapitánom verí, že o rok to bude ešte lepšie. Určite ďalší rok chceme vyhrať. Chceme sa pripraviť na víťazstvo. Každá medaila je vždycky úspechom. Za tie 3-4 roky sa to stalo podarilo. Raz to bolo druhé miesto, raz tretie, raz štvrté, dneska to je opäť tretie. Stále nám uniká to prvé. Veríme, že zmobilizujeme sily a na budúci rok zaútočíme na prvé miesto. Zostava pre budúci ročník by sa zásadne meniť nemala. Snahou klubu bude káder doplniť možno ešte o jedného kvalitného hráča.